na podniku Agrobela, Banská Bela. Vidíme, že sa obhospodarujú lúky a pasienky. Je to čistá naturálna forma chovu. Tu by som povedal retrosystém. Spásajú sa veľké pozemky, pasienky. Mliečko, ktoré získavame pri tom, ako sa kravy pasuje, je hodnotnejšie, je lepšie. Ja si myslím, že paša, ktorá je dobrá a plnohodnotná, na tom mlieku sa to vyslovene ozrkadlí. Vonia, nahaj! Nahaj! Nahaj, ťapko! Nahaj, Vonia! Dobre. Dobre, zostaň, zostaň. Pasiem od mája až do konca októbra. Záleží, aké je počasie. Keď prídu na pašu, pekne sa rozpasú, keď sa rozpasené, políhajú, idú v vode, ponapájajú sa kravy, zase sa pasie, zase si políhajú a pomaličky idem s nima domov. Kravičkami. My máme ďalších 26 dodávateľov, od ktorých odoberáme surové kravské mlieko. Je to intenzívne chovy na lúkach a pasienkách. Robia veľké plus vo výrobe a kvalite produkovaného mlieka. Do firmy sa musí spracovať pasterizáciou, ktorá je nevyhnutná na zabezpečenie mikrobiologickej čistoty mlieka. Počas pasterizácie sa takisto štandardizuje mlieko, odstreďuje, to znamená, že sa upravuje na požadovanú tučnosť a následne sa transportuje na jednotlivé strediska, kde prebieha už samotná výroba jednotlivých výrobkov. Počas toho výrobného procesu nám vzniká smotana, ktorá sa zbiera do zásobných tankov a následne po pasterizácii sa z nej vyrába maslo. V našej levickej mliekarni sa vyrába smotana sladká, ktorú získavame len odstreďovaním kravského mlieka. Túto smotanu buď teda využívame pri štandardizácii konkrétneho mlieka pre mliečne výrobky, alebo sa využíva na výrobu masla s požadovanou tučnosťou. Potom vyrábame smotanu kyslú pochuťkovú, kde je tá tučnosť na úrovni minimálne 14%. Táto smotana sa zakvasí určitou dávkou smotanovej kultúry pri teplotách v rozpeti 24-32 stupňov Celzia. Tento zákvas sa dôkladne premieša a priamo už potom prebieha plnenie do spotrebiteľských balení o hmotnosti 200 gramov. Takáto smotana potom fermentuje priamo v spotrebiteľskom balení. Na nasledujúci deň potom pracovníčka laboratória rozhodne o tom, či smotana vyhovuje alebo nevyhovuje na základe fyzikálno-chemických analýz. Tých 2500 litrov smotany s požadovanou tučnosťou. Na výrobu masla sa používa len táto smotana, nepridávajú sa tam žiadne prídavné látky. Jedná sa len o čistý mliečny tuk, kde je tá tučnosť na úrovni minimálne 82 hmotnostných percent. Obsah vody je na úrovni maximálne 16 hmotnostných percent, s tým, že my si ten obsah vody potom upravujeme buď otáčkami mutiaceho valca alebo rýchlosťou prietoku smotany. Samotné to maslo sa získava kontinuálnym spôsobom výroby v masloňovači, to finálne maslo sa potom už balí, teda buď ako polotovar do 25-kilových balení, tie sa potom využívajú aj na taviareň. Čiže v našej mliekarni sú vyrábané aj tavené syry, kde taktiež idú len suroviny z našej produkcie, založené čisto len na prírodnej báze, nepridávajú sa tam žiadne iné prídavné látky. Alebo sa potom maslo balí do 250 gramových spotrebiteľských balení, čo je vlastne hliníková fólia a to sa potom vlastne odvádza na expedíciu a uchováva sa to pri teplote 2 až 8 stupňov Celzia.
Tí ľudia preferujú to maslo tiež kvôli tej tradičnej chuti. To naše maslo je naozaj žlčie ako to ostatné, je mäkšie, naozaj ho cítiť po tej smotane, čiže tá babička chutí tak, ako chutila pred 20 rokmi, pretože sa používa tá tradičná technológia výroby. V levických mliekárniach dbáme na to, aby sa použilo minimum alebo žiadne konzervačné látky, farbivá, a enzymy a podobné veci. Takže je to veľmi náročné na surovinu, na hygienu a ozaj sa musí zabezpečiť tá mikrobiologická čistota výrobku, nakoľko ničím nekonzervujeme, nič tam nepridávame. Je to vyslovene natur, ako sa hovorí, produkt. Zakladáme si na čerstvých výrobkoch, ozaj bez týchto prídavných látok. To, čo by som možno ďalej vyzdvihol, je produktový rad Radu Babička, kde tvarohov, ktoré sú jedným z ťahuňov tejto kategórie, aj novinku Miláčika, ktorého sme uviedli, ktorý je dneska v novom modernom obale, pouch. Dlho sme rozmýšľali, či tento výrobok umiestnime do tradičného kelímku, na čo sú naši dneska spotrebitelia zvyknutí, ale rozhodli sme sa pre takýto moderný typ obalu, pretože je to obal, ktorý dneska má veľký trend v rámci sveta. Ľudia sú si na ňo zvykajú a je veľmi jednoduchý aj na manipuláciu pre mamičky, pre deti. Chceli sme našim konečným spotrebiteľom pripomenúť ten výrobok tradičný, ktorý sa kedysi vyrábal. Je to tvarohovo-smotanový dezert vlastne v tých tradičných príchuťach, ako je čokoláda, vanilka. Obal je retro, ale vnútro toho produktu je moderné. Je tam to, čo dnes žiada trh a žiada doba, že náš výrobok má dvojnásobné percento prítomnosti proteínov, čiže bielkovín. Oproti ostatným výrobkom dosiahli sme to modernou technikou a napriek tomu, že to má takýto retro dizajn, je to veľmi moderné a zodpovedá to aj dnešnému modernému štýlu života, ktorý je taký zvláštny, že všetci ľudia v zásade sú jednoruký, lebo majú v jednej ruke telefón a len tú druhú ruku majú voľnú na ostatné činnosti a tento náš výrobok to umožňuje, že nepotrebujú nádobku a lyžičku, že to takýmto spôsobom jednoducho môžu okoštovať a v druhej ruke môžu mať ten telefón, ktorý nás spája s tou celou zemeguľou. Zhruba 4,5 tisíc kusov, čo sa týka dennej výroby. Samotná tá výroba spočíva v tom, že všetky zložky podľa receptúry sú utavené v tavičke pri určitej teplote a požadovanú dobu. Takto teplne ošetrená zmes sa potom prečerpáva do nádrže, odkiaľ sa prečerpáva už priamo do plniacej linky. Proces plnenia prebieha za horúca s tým, že takéto výrobky potom odkladáme do chladiarne až na konci výroby. Na výrobu sa používajú čisto prírodné suroviny z našej produkcie, nepridávajú sa tam žiadne umelé látky, na zaústenie sa používa len kukuričný škrob, čiže jedná sa o čisto prírodný produkt. Tá receptúra sa tam viac menej nezmenila, skôr sme ju trošku vylepšili s tým, že sme chceli tomu výrobku dodať nejaký zdravotný benefit, takže sme tú receptúru upravili tak, že sme obohatili ten výrobok o bielkoviny a znížili sme na minimum obsah tuku. Pre tie takisto mamičky môže byť takým signálom, že sa nemusia báť dať ten výrobok tým deťom. Nie je to niečo, čo je prepchaté umelými farbivami a cukrami a želatinou. Proste je to čisto natúr, prírodný produkt, ktorý má ten zdravotný benefit toho zvýšeného obsahu bielkovín a zníženého obsahu tuku. A ešte k tomu aj výborne chutí.
Keďže zachovávame všetky tie tradičné receptúry, doba výroby tých jednotlivých výrobkov je rôzna, čo je jednak náročné na plánovanie, ale na druhej strane zaručuje to tú kvalitu a tú chuť, ktorú chceme. A my chceme dosiahnuť to aj samotnými produktami, aby spotrebiteľ rozhodoval a pýtal si tie domáce mliečne výrobky u každého jedného obchodného reťazca. Spoločne spracovatelia mlieka ako mliekárne aj s farmármi, ktorí nám dodávajú mlieko, máme vytvorený mliečny fond, kde sa snažíme zbierať spolu nejaké drobné na to, aby sme pôsobením na zákazníka, na spotrebiteľa našli k nemu cestu, aby tie domáce mliečne výrobky boli viacej kupované, viacej vkladané do košíkov. Spôsob zbierania je taký, že každý producent prispieva ešte bývalým jedným halierom z každého litra mlieka a každý spracovateľ tiež jedným halierom do spracovaného mlieka. Ono to vyzerá veľmi taká maličká suma, ale za rok vyzbierame okolo 500 000 eur, čo je už slušná minca na propagáciu mliečných výrobkov. A to, čo je dobré okrem tej propagácie, ako dostať tie mliečne výrobky k spotrebiteľovi, aj to, aby sa zvyšovalo portfólio tých pravých, čerstvých, poctivých výrobkov. A tu je tá dobrá správa, že aj Levmilk sa nakoniec znovu rozhodol spustiť Babičku do predaja, ktorá si myslím, že má ozaj úspešný štart alebo reštart.